najprv by sme si možno s Matúšom mali povedať na úvod pravidlá, ako to celé bude fungovať. Pravidlá sú jednoduché a jasné. Budeme mať vzorky, ktoré budeme na sebe testovať a na základe týchto vzoriek sa budeme skúmať, ako to na nás vplýva časom, pretože po každom vstupe sme odhodlaní za tento národ si dať jednu vzorku. Jednu vzorku, ja ešte poviem, že ja budem mať 36% vzorku, ty budeš mať 40% vzorku, ja budem mať vzorku tmavého charakteru a ty bieleho charakteru. Tak, aby to bolo yin-yang, lebo to chceme vyvážiť a vybalansovať, tak ako to je v živote jednoducho. Iba chceme povedať všetkým tým, ktorí nás počúvajú, že neodporúčame robiť to, čo robíme práve teraz my. My sa obetujeme za národ. A možno to znie akože vtipne, alebo teda nadnesene, ale nie je to asi tak úplne košer v stredu, večer v podstate sa zahrávať s týmito vecami. Čiže nie je to dobré. Určite áno a ja tiež môžem na sebe potvrdiť, že teda keď vidím tu tie tlačítka na Mixpulte a tieto všetky veci, začínam byť trošku dezorientovaný už. Takže ospravedlňujeme sa za prípadné výpadky v éteri Európy 2. Dobre, takže na maximum. Na maximum. No kamarát. Ešte, že máme tu brzdu. Na maximum. Na maximum vedúci. Vzorka číslo 5, dámy a páni, a to je len 21.02. Však budete počuť. Prečo mňa stále berieš? Ber jeho, čo robíš? Že najmä polového. Hej, moči. Aký song by si chcel počuť práve v tejto chvíli? Povedz si, čo chceš. Archív je veľký. Ja zavriem oči a keď tam dáš Las Ketchup a Serehe, tak si najväčší král tejto galaxie. Pán doktora, poďte s nami tancovať. No. Pán doktor, no. Urobíme z toho video, hoci sme to nestihli. Ja som si dal domáce šlapky. Krásne. A dúfam, že si pamätáte tú choreografiu, lebo tá bola vážna. A teraz držíme si lakte. Ľudia, vychutnajte si to s nami. Ježiš, na maximum. Ježiš, áno, na maximum. Počkaj, to je Mali sme vstup. 9. vzorka, hej? Už 9? Ó, bohužiaľ. Ty vole. OK. A v tejto chvíli ľudia Las Ketchup a Serehe. Niečo sa mi vylialo. Niečo... Vylialo sa! Z toho bude prúser. Z toho bude prúser. Ty chcel dať choreografiu. Chlapci, tu a tu, obidva poviem. Jak to je tá choreografia? Čo? Ja to neviem. Ty nemáš menší pohárik, jak ja. Zajtra sa zobudíte do nádherného, krásneho rána zo Zoo. Ráno show vysiela na Európe 2 od 6 do 9. A ja ďakujem za nočnú show Zoo, že do 11:45 sme to vydržali. Je pravda, nie je pravda naozaj. A teraz sa ospravedlňujem všetkým poslucháčom Európy 2, že to takto dopadlo. Ale bohužiaľ museli sme poukázať na tie negatívne vplyvy a toto, dámy a páni, sú viac ako negatívne vplyvy, lebo... Mega. Nie, pozor, teraz ma neprerušuj. Teraz má Čávo slovo. Áno? Go for it, bracho. Lebo musíme poukázať na to, že táto pliaga ľudstva, pán doktor, išiel Štrosou ulicou, s šošíčatami. Nedal som tento jazykolám a musím konštatovať jednu vec, kamarát. Fakt, aj s pánom doktorom si myslím, že teda sme dosť pripití. A uzavrel by som to, Matúš, tak, že prehrali sme stávku obaja.
Nie Matúš tak. Matúš Čak sa hovorí. Matúš Čak si zabil. Ale prehrali sme stavku obaja. Zrejme, To znamená to, že ty vysieláš rannú show na Štedrý deň od 6 do 12. No to si už vymyslel veľkú Ne. vec na mňa. Áno. A od 6 do 12. A ja vysielam silvestrovskú najväčšiu úplne brutálnu party na E2 od 6. večer do 1 ráno. Dajte nejaký záver na nás dvoch úplne, že sme trápni, zlí, opity. No, to netreba. Ja som nechcel. To každý vie toto. To už sme sa opakovali. Tak ja pokračujem štýlom, že ďakujeme za pozornosť a do počutia. No. Milí kamaráti.